Pozorované v reálnom svete. V reálnom svete sú dva nebeské póly. Prvý proti smeru hodinových ručičiek. Druhý v smere hodinových ručičiek. Podobný záznam môže urobiť každý na severnej pologuli. Podobný záznam môže urobiť každý na južnej pologuli. Nevidíme severnú polárku. Vidíme odlišné súhvezdia. Naopak, na plochej Zemi by to vyzeralo inak. Len jeden nebeský pól. Nebeské póly sú na niektorých miestach blízko horizontu. Nebeské póly na rovníku menia svoje miesto. Miestami vychádzajú hviezdy nad horizontom šikmo. Podobný záznam v blízkosti rovníka môže urobiť každý. Hviezdy vychádzajú nad horizontom šikmo. Takto vidíme hviezdy na oblohe v našej zemepisnej šírke. Toto je pohľad na sever s polárkou vo výške 50 stupňov. Pohľad na východ. Pohľad na juh. Pohľad na západ. A znovu pohľad na sever. Takto vidíme hviezdy na oblohe na rovníku. Na severe sa točia hviezdy okolo severnej polárky proti smeru hodinových ručičiek. Pohľad na východ. Na juhu sa točia hviezdy okolo južnej polárky v smere hodinových ručičiek, lebo proti severu sme sa otočili o 180 stupňov. Pohľad na západ. Vidíme, že hviezdy na severe i juhu sa skutočne točia rovnakým smerom. A znovu pohľad na sever. Toto je tradičný model hviezdnej oblohy zástancov plochej Zeme. Plochozemci pre vysvetlenie pohybu hviezd na južnej a severnej oblohe používajú ďalšie krkolomné vysvetlenia ako Zem sa nakláňa voči nebeskej klenbe, je to hra s ohýbajúcou sa perspektívou, obloha ako astrálna zrkadliaca doska s dvomi sadmi hviezd, duálna nebeská klenba, poloha nebeských telies je len zdanlivá, južná obloha je podvod a podobne. Z južnej pologule by sa kruhové hviezdne dráhy javili ako eliptické dráhy. Ale toto nikdy nevidíme. Východ slnka na plochej Zemi. Slnko vo výške 50 kilometrov. Vo výške 5000 kilometrov by bolo slnko viditeľné 24 hodín denne. Hviezdy, slnko a mesiac by sa pri vzdiaľovaní zmenšovali a spomaľovali.
a pri priblížovaní by sa naopak zväčšovali a zrýchľovali. Mesiac vo výške 250 kilometrov. Videli by sme každú stranu mesiaca každých 24 hodín. Fázy by sa opakovali každých 24 hodín. Z rôznych kontinentov by bolo možné súčasne pozorovať rôzne veľkosti mesiaca. Inú veľkosť mesiaca v Afrike, inú v Južnej Amerike a inú v Severnej Amerike. Ale toto reálne nepozorujeme. Slnko a mesiac by sa nikdy nemohli objaviť blízko horizontu. Výška 5000 kilometrov. Výška 0 kilometrov. Vzdialenosť 20 000 kilometrov. Perspektíva nespôsobí, že sa mesiac alebo slnko objavia pod horizontom. Ani vo výške 0 kilometrov. A určite ani vo výške 5000 kilometrov. Ak by slnko zapadlo pod hladinu mora, celý svet by sa razom ponoril do tmy. Pohyb hviezd, slnka ani mesiaca neodpovedá pozorovanej skutočnosti, plochá Zem je vymyslený falošný model. Pozorovania v reálnom svete vydávajú svedectvo o pravde.